hovorím, ani kokot som nenašiel v tejto vrazilskom meste, ty vole. Ako to vyzerá, to musíš dať fotku vtedy, vieš, naložíš tam. No. 20 kg, vyzerá, že máš 100 naložených, vieš. Som uver. A v popise, to nie je beto. Oh my... Fú. Oh! Fuck! I can be alien, I can fly! Kokot, som si hodil šípku do boku, ty vole. Rybička rovno tam bolo, ne, Vania? Kúkaj, hej, šípka, je! Normál, Vania, chudý zde, stroja šípku som hodil, ty kokot. Hehehe. 85 kg, 190 centy a mám 190 centy a 103 kg. Fú, Michalovce, pekné. Však hokejista musí mať tiež navalené kila, nebudeš ty vole tam na hlade behať 60 kg, ty kokot, chytíš puk do tela, porad si zalieta, že? Víš. Nice. Piči, ale jak som sa zaletal z tú svet svorku? Vy máte ešte v pláne 7 desku rozširovať ten... Ja zase hrám útočníka, keď prvý otváram chladničku, vieš, tak prvý útočím. No však som tam bol kúknuť. Máš tam vám iná... Však práve, však to, že aj na výstroje, aj keď do teba niekto vrazí jedno s druhým, to sa nezdá, ale proste aj tá váha si robí.